Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Je tu so mnou kamarát. Ahojte, poďme na to. Aký rozbitý toto drevo. No. Teraz je zimáček, že je tu strašne veľa listov a všetko sa chodí. Tu sme našli taký strom. Padnutý. A obrovský je. No. Ideme dole. Hýbe sa. Obrovský strom. No. Ideme ešte ďalej. Čo nájdeme? Vidíme tento strom. Poriadne veľký. Slimáky všade, už som na neho vstúpil. Keď sa vám zatiaľ páči video, tak dajte like a odber. Aká rozbitá palica. Toto nepochopia dievčatá. Áno. Je tu zima ako svinia. Nechápem, prečo je to taký divný strom. Je tu toľko slimákov. Sa tu žerú medzi sebou. Toľko veľkých. Dobre, že tu nie sme v lete, lebo tu sú milión komárov. No, komárov. Ideme troška ďalej. A tu flašky sú tu. Už sme dosť ďaleko odtiaľ. Je milión tých listov a veľa stromov tu je. A keď sme v lete, tak až to dáva troška zmysel. A tak ja viem, že ja nie som logik. A napíšte do komentárov, že aké videá máme natočiť ďalšie. Je tu aký obrovský výraz, jak sa to povie. Bola, kedy tu bola rieka a obrovská. No, teraz tu nie je. No, Tak tu môžu byť všelijaké veci. no. Je tu hororové, takže nechoďte sem. Toto je čo? Pozrite sa. To je čo? A také veľké. Asi šupina od hada.
Sice také troška mini. A tak mini had škibri toilet. Tie čo? Niekto sa tu obaloval. Aj to je tvrdé. Bro. Ako hovado. Ty vole, aj sa to zlomilo ako sklop. Vago. A sú tu aj veľa pavúčí. Je tu aj veľa pavúkov, no. Keď sa bojíte pavúkov, tak sem nechoďte. Lebo ja mám fóbiu z pavúkov. A môžu tu, Ale pre vás urobím všetko. môžu tu byť aj hady. No, keď sme tu našli šupinu od hada. Tam je pes. Borí. Martin, je tu pes. Martin, rýchlo. Rýchlo. Rýchlo, pes. Čaute ľudia, musíme končiť.